Máme tu akurát výmenu oleja v prevodovke na Škoda Felicia 1.3 MPI, ročník 1998 a vlastne toto máme na čidlo tachometra. A vlastne si odšrobujete túto zaslepku, toto vlastne tak z boku, do toho čidla. A vlastne táto matka, aj s tou podložkou, je tam zašrobovaná a vlastne vám to istí, ale sám ten snímač je zašrobovaný do tej prevodovky. To je vlastne ozubené koliečko, ktoré ide od diferenciálu. A sme po unkách a pozri, je tam vidieť hladinu. Je tam vidieť, že tam je olej, ale my ho ideme akurát meniť. No, a toto vlastne sa ti točí od diferenciálu v tomto a to ti vlastne prevádza rýchlosť na budíky a otáčky. Podľa tohto. Takže ideme sa presunúť dole a ideme vypustiť starý olej z prevodovky. Vlastne ešte k tej prevodovke, túto maticu si odšrobujete devinou orechom. Dá sa to úplne v pohode s preriačom, keď máte dostatok predĺžení. Alebo sa tam môžete kýdať s vidličakom. Vlastne tuto máme vypúšťak na prevodovkový olej. Je to presne tento šrob a je to 19. Ukáž na ten šrob, ktorý to je. Je to presne tento a týmto sa vypúšťa prevodovkový olej. No a akurát vypúšťame prevodovkový olej. Dobre som zaujímal. Najlepšie pred výmenou je ešte s tým autom chvíľku pojazdiť, nech sa aj olej v prevodovke zahreje. Ty koko, to je kandel. No a nie je to žiadna vôňa. Budeme tam liať vlastne tento olej, Dexoil PP80 s touto viskozitou a budeme tam liať nejak približne 2,3 litra. Kokos, Peťo, jak rádi sme to mysleli, že si to tu môžeme zavesiť. Preto je inak v servise, keď si hento alebo kde si kupuje diely, zobrať radšej o jednu fľašu viac oleja, akože 3 litre, keby lejete 2,3, je to lepšie. A vlastne my to tam budeme liať takto, inak sa to vlastne nedostanete, keď nemáte taký dlhý lievik. My sme tiež lievik nemali, ale sme sa vynašli, prilepili sme hadička na palivo z babety a vlastne spravíte to, nezabudnite zašrobovať šrob, keď tam budete liať olej. To vypadá tak po 200 000 km vo Felícii 1.3 MPIčke, približne cez 20 rokov tam podľa mňa nebol menený a takto to vypadá ten olej. Žiadna slava. A smrdí to totálne, horšie ako motorový olej. Počkaj. Najlepšie je to potom aj ten otvor očistiť, najlepšie ešte aj vymeniť podložku, ale... Podložka nejako zmizla? Nejak nenašli. Alebo ani nebola. Možno sa tam ani nedávala, čož je dosť možné. Ale podľa mňa v originále bola, takže potom možno to bolo menené, len ten ďalší človek už ju tam nedal. Najlepšie by to bolo vystykať aj brake cleanerom. Však idem, len som nechcel byť, lebo tak som si to nastrekal do očí. Tak, akože ono by bolo najlepšie, aj keby sme to prepláchli, ale na to nemáme prostriedky. Ale Peťo, možno ti tam jebnem trošku silikónu. Ako chceš. Bude to tiecť. Pozri sa, aké to tu zechané. Podľa mňa to tieklo už od toho. Vlastne, keď už si očistíte šrob a vypustíte olej, tak naspäť dáte ten šrob do tej prevodovky. Nie je to auto diferenciál? To je diferenciál. A tak to je spojené s prevodovkou. No, lebo tu som okrepol si, no. Je to prepojené. Hej, tak budeme šrob a ideme to potom nalievať naspäť ten olej. Tá, nie je to istý, ale nový. Vypnem hudbu, lebo copyright. A už to teče pomaly dolu. Celkom je hustý, takže trošku pomalšie teče, neviem, či to tam bude vidieť, ale je to tam vidieť. A vlastne máme pekne dole pomaličky zvedenú hadicu. Až do prevodovky. Bolo by lepšie, keby máme o čosi väčší priemer tej hadičky, ale nemáme momentálne, žiaľ Bohu. Takže asi to tam budeme liať oné 3 dni. Lebo tu nahore nám to skoro vôbec ešte neobúda. Ale tak dúfame, že to nejak to tam pomaličky hádam dostaneme. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where
Na repráčku to zapauzuješ, však tam máš tiež tlačítko na zapauzovanie. No. Tak. Ja sa tu na hlavne kúkam, či netečeme, ale netečeme. Otvoríme si druhú a nalejeme tam 2 litre a ideme merať, koľko tam je oleja. Meráme. Je to už ako zalohované fľaše. No, toto je rýchlejší systém. Ale je to husté, no. Je to husté puding. Čo? Dobre, normálne tu v tej hadici to vyletelo asi sem. Ale potom to chytilo nejaký cudzá a zlele to dole, ale pozerám hlavne... Hen to zatlačíš pod tlakom huby, hen to do toho. Hlavne pozerám, že ono... Fuj tak, ako benzín ti vypijem, ale toto nie. Benzín ešte, to som v pohode. Dobre, máme druhú fľašku a ideme merať. Toto som tu zalepil, drží to tam. Naše obľúbené redneské riešenia, že proste jasné, môžeš si kúpiť na to originál Versailles, ale prečo ty vole... Stále teče? Alebo už neteče, alebo sa mi to zdá. Neteče. Už to dotieklo, ne? Počkaj, ticho buď. Mne sa pustila hudba. Nie, mne niekto volá. Dobre, olej sme doliali. Možno trošku von, možno trošku dnu. To musíme zase iba nájsť ten takzvaný bod G. Už sme doma. Už viem, kde je problém. A kde? To kolečko potrebujeme. Jak to? My to musíme trošku dopasovať, ono sa to zrejme lebo tu jak máš tento polzávit, tak on ti iba pod určitým uhlom sadne úplne tu do tohoto. Jaj. Pozri, vidíš? Vidím. No. A ja potom podľa tohoto to zapozerať, či náhodou netočím s oným s rýchlomerom, že či je dobre nastavený. Musíme asi zapnúť budíky. No to s rýchlomerom? Nie. Áno, asi je to jedno. Vlastne môžem pretáčať. No takže vlastne musíme to takto nejako vyskladať. Chvála Bohu, že ste nemusí nejak aretovať. Asi nie. Musíme to tam tak naladiť, aby sme sadli aj s kolečkom, aj so všetkým dovnútra. Čož bude trošku pozor, ale asi sme tam aj? Možno? I don't know. Lebo hovno tam vidím, idem podľa dotyku a pocitu. Takže, dievčence, ak vám povie, že je mechanik, okamžite s tým chodte von, lebo to bude stať za to. My fungujeme iba na dotyku a na pocitu, že? Presne tak. Nesedím to úplne presne, ale myslím si, že by som to tam vedel nahrať asi. Má byť to ozubené koliečko, vieš, sadlo. Zvykneme. Není to až také ťažké rozobrať. Nech sa ti páči. Ak moje auto má na podobnom mieste rýchlomer aj otáčkomer, alebo teda túto vec, tak pri mojom aute budeme musieť vyhadzovať polku stania, celý stojan baterky a x ďalších vecí, že? Hej, presne tak. Ale sme tam naspäť, kámo. A ideme to vyskúšať. Prečo nie? To je celý základ
toho problému a toho riešenia. Dobre, otáčka mer nám funguje. Dúfam, že ukazuje presne. No a vlastne toto je všetko z tohoto servisu. Výmena prevodovkového oleja na Felici. Ďakujeme za pozornosť. Na budúce je štýlom.